hodně důležitých. A potom na konci budete mít 2 překvapení. Jedno, na který jste trošku zvyklí, potom druhý takový nadstandard, jak jsme teď těšit. Celým webinářem nás bude jako provázet, nebo hlavní speaker bude náš pan majitel Pavel Krkoška, takže jsme teď těšit. Takže máme 19.03 a počkám, až to přeskočí na 19.04 a dám přednášku a spustím to. 49. Paní Jam, co to znamená 49? Úspěšnost, nový začátek. 49. Tak, 9. No, může na tom být i závislost na těch informacích možná, ale taková ta zdravá. No, tak vám děkuju a myslím si, že by se to mohlo spustit, že jsme to dali krásně na 50. Takže je to hezký číslo. Máme 19. Tak to je obrovská energie a bude praktická a myslím si, že přínosná pro všechny. Super, tak lepší začátek si myslím, že jsme si nemohli přát, takže mě dovolte, já si vypnu teďka kameru. Tím jsem vás chtěl jako poprosit, abyste si vypnuli mikrofony a kamery po celou dobu, nechte vyplý. Nahráváme to, aby jsme měli hezkou nahrávku, aby jsme s tím mohli dál pracovat. Děkuji za respektování. Já si vypnu kameru, zvuk si nemůžu vypnout, takže já jenom na půlku to splním. Teďka si tam dám přednášku, momentíček. A bude to na chvílečku. Tak. Doufám, že ji uvidíte. Já si tak zvětším. Tak, krásný dobrý večer. Vítám vás na webináři společnosti Allagenex Live. Tady sice vidíte nějaké logo Alfa Omega zdraví, tak to se dozvíte, proč, z jakého důvodu to je. A teďka mi dovolte, aby jsem představil hlavního speakera dnešního večera a je to Pavol Krkoška, majitel a obchodní ředitel společnosti Allagenex Live. Předávám to slovo. Tak ešte raz prajem všetkým krásny dobrý večer. Ďakujem za pekný úvod všetkým zúčastneným, veľmi sa mi to páčilo. A som rád, že mám dneska možnosť vám predstaviť projekt spoločnosti Allagenex Live. Verím, že sa dozvieme vždy nejakú tú novú informáciu, takže tí, ktorí ste tu už boli viackrát, možno niečo vieme. Tí, ktorí ste tu na prvýkrát, tak verím, že to bude pre vás prínosom a že sa dozviete to, čo vás zaujíma, alebo to, čo by ste potrebovali vedieť. Áno, či už pre seba, alebo pre niekoho vo svojom okolí. Spoločnosť Allagenex bola založená v roku 2016. No a cieľom založenia Allagenexu bolo v podstate to, že sme nadviazali na viac ako 30-ročnú skúsenosť v oblasti peptidov, pretože dneska bude reč o dipeptide alaptid. No a na základe toho v roku 2017 sme, dá sa povedať, ako prvá firma vôbec historicky vo svete uviedli produkty s alaptidom na trh. Áno, dneska tých produktov je niekoľko, takže naozaj spravilo sa kus práce od toho roku 2017, aj vďaka vám, takže ďakujem pekne. A to logo Alfa Omega, pretože nie každý úplne vie, tak nevzniklo náhodou, vzniklo na základe prieskumu spokojnosti a na základe funkčnosti produktov. Čo to znamená? Keď si povieme v akékoľvek oblasti, že Alfa Omega, tak každému je nejakým spôsobom jasné, že sa jedná o niečo takéto najlepšie v tej danej oblasti. A presne na základe tohto aj vzniklo to Alfa Omega vášho zdravia. No to znamená, tí, ktorí ste používali tie produkty predtým, tak boli pod nejakým názvom a dneska je to pod tým brandom Alfa Omega zdravia, to znamená zloženie nič sa nemenilo, iba sa zmenil brand
značky, to znamená alfa, omega vášho zdravia. Takže toľko k tej histórii. No a poďme teda sa posunúť ďalej, pretože sme sa bavili o tom, že budeme rozprávať trošku o alaptide a účinkoch toho alaptidu. Je to samozrejme veľmi taká obšírna téma, ale predtým, kým sa dostanem k tomu, čo to ten alaptid vlastne je a čo to robí, tak by sme si mohli trošku povedať, ako to celé vzniklo a kto je za to zodpovedný, prečo tu vlastne dneska máme možnosť sedieť. Tu nám máme možnosť vidieť na slade dvoch pánov, je to inžinier Kasafírek a pán doktor Václav Pleisner. No a títo dvaja páni, alebo dá sa povedať, vďaka ním tu dneska máme možnosť sedieť a vôbec sa rozprávať, pretože vlastne oni stoja za vznikom a za zrodom tejto úžasnej molekuly. Musíme sa niekde v krátkosti vrátiť ešte do roku 1986, kedy sa začala vôbec písať história toho alaptidu. Financoval to vtedy štát, pretože to bol štátny podnik československý. A v tom roku 1986 prebiehal výskum peptidov, alebo teda aminokyselín. A týmto dvom pánom sa podarilo vyvinúť kombináciu dvoch práve tých aminokyselín. A najprv to malo nejaké číslo a nazvalo sa to potom alaptid. To znamená, inžinier Kasafírek bol výborný biochemik, on si vedel predstaviť, že keď nejako tie aminokyseliny spojí, nejako to upraví alebo natočí, tak bude to mať nejaký efekt a výsledok. No a pán doktor Pleisner bol biológ, on takmer 40 rokov sa venoval testovaniu ľudských buniek a biológii a týmto veciam. No a keď sa im podarilo vyvinúť túto kombináciu, tak začali to testovať, čo to všetko dokáže, pretože si všimli dosť mimoriadne a odlišné účinky oproti ostatným. Áno, to znamená, spravili sa dve formy, bola tabletková forma a bola spravená masť, regeneračná masť s alaptidom. No a začalo sa to testovať. Áno, to znamená, tá masť sa testovala hlavne v nemocniciach pri diagnózach typu bercové vredy, diagnózy typu dekubity alebo preležaniny, čo v tom čase tie zdravotné sestry, ktoré s tým pracovali, tak to nazývali, že zázračná masť. A nie náhodou, bolo to z dôvodu, že takmer odumreté tkanivá sa pomerne rýchlo znova dávali dokopy. A testovalo sa to na popáleninových klinikách, čo teda bol fenomén a je fenoménom asi aj do dnešného dňa. A takisto sa prišlo na to, že ten alaptid dokáže napríklad vyriešiť žalúdočné vredy. Tak sa robili na to patenty. Áno, ešte raz opakujem, financoval to vtedy štát československý a spravil sa československý patent, európsky patent, americký patent a tak ďalej. Toto prebiehalo do 90. rokov, kedy sa zmenil režim a všetky tieto patenty kúpila jedna nemenovaná farmaceutická spoločnosť, Zentiva sa volala, s tým, že teda prebehla rada testov, ale z viacerých dôvodov sa to nejako nedostalo medzi ľudí a na tú verejnosť. To znamená, že nám sa to podarilo dokončiť. Ja som mal tú možnosť s pánom doktorom Pleisnerom stráviť nejaký ten čas. Spravili sme aj nejaké spoločné videá a v podstate sme mu slúbili, že tú myšlienku dokončíme a dáme to na trh. A to sme aj spravili v tom roku 2017, ako sme si už povedali, kde teda so súhlasom s pánom Pleisnerom aj s jeho rodinou môžeme použiť tieto jeho slova a môžeme týmto spôsobom tým ľuďom pomáhať. Poďme si ale povedať, čo ten alaptid je, alebo čo to vlastne dokáže, pretože tu spomíname tú molekulu. No v podstate alaptid ako taký je veľmi malá biologicky aktívna látka a ona v podstate dokáže spustiť regeneračný proces v každom ľudskom tele. Funguje to na každú živú savčiu bunku. A aby sme si to vedeli predstaviť, že akým spôsobom to pomáha v organizme, tak keď to tak zjednodušíme, tak alaptid sa krvným obehom
dostane do v podstate oslabeného tkaniva, kde sa proste aktivujú príslušné enzymy a biele krvinky, ktoré spúšťajú v tele, dá sa povedať, obranné reakcie. Áno? Vďaka ním sa z tela odstránia rôzne baktérie, vírusy alebo tieto škodlivé látky. No a keď si to zjednodušíme, tak ak to telo je zbavené týchto škodlivín, tak následne v podstate a je zásobované potom potrebnými tými vitamínami, živinami, tak dochádza k bunkovej obnove a reprodukcii zdravých buniek. Tie účinky alaptidu ako takého, pretože za viac ako 30 rokov sa nepodarilo zistiť žiadny vedľajší účinok, absolútne žiadnu toxicitu. Keď to povieme inými slovami, je to absolútne bezpečná látka a tie účinky toho alaptidu sú také, že výrazným spôsobom podporujú tvorbu kolagénu vlastného. Áno, to znamená, veľa ľudí si všimne, že treba prestanú vypadávať vlasy, výrazným spôsobom sa zlepší kvalita nechtov, kvalita pokožky, to si všimne takmer každý. Potlača alergiu a eliminuje alergické reakcie. Toto veľmi úzko súvisí práve s tou imunitou, pretože pokiaľ je tá imunita príliš slabá, je problém, a pokiaľ je príliš silná, alebo teda hovorí sa tomu splašená, tak je ešte väčší problém. Alaptid dokáže tú imunitu dať do stavu, ktorý sa označuje za normálny. Ano? Podporuje hojenie rán napríklad po chirurgických zákrokoch. Chráni pred civilizačnými ochoreniami, pretože dneska je to dosť veľký problém ohľadom tých civilizačných ochorení, ale o tom budeme rozprávať o chvíľočku. Priaznivo pôsobí na vnútorné orgány v tele. Takisto vieme povedať, že alaptid udržiava onkoproteín, PP60 sa volá, v bunečnom limite. To je veľmi podstatná informácia. To, že podporuje tú tvorbu kolagénu, tak výrazným spôsobom regeneruje takisto kožu, vlasy, nechty a doslova spomaluje starnutie. Ano? Jednoducho povedané, celkovo revitalizuje organizmus. Takže takýchto funkcií alebo tých vecí, ktoré sú, je ich pomerne hodne a toto je to dôležité. Poďme sa teda pobaviť ďalej. Produkty, k tomu sa dostanem za chvíľočku, ale teraz máme možnosť vidieť, že zdravotných stav Slovákov. Toto je tabuľka, ktorá je asi 3 roky stará. Je to oficiálne údaje z Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky. Viete si to dohľadať, kde dneska máme niečo cez 5,5 milióna ľudí. A tu vidíme, že je tu 657 000 ľudí liečených na kardiológii. Áno, to znamená, to je neuveriteľne vysoké číslo. Podotýkam, že tieto čísla boli aktuálne ešte spred covidu. Áno, dneska to číslo je ďaleko vyššie. Každý 14. človek navštívil psychiatra. To takisto už dneska úplne neplatí. Je tu 32 000 popálenín ročne. Bavíme sa o vážnych popáleninách, to znamená nie, že si obarím prst niekde v horúcej vode, ale o vážnych popáleninách. Viac ako 360 000 ľudí, ktorí bojujú s cukrovkou, alebo teda s diabetesom. A tá dôležitá informácia, každá 4. žena a každý 3. muž zomiera na rakovinu. Toto sú oficiálne čísla, nič vymyslené. Nechcem samozrejme týmto nikoho vystrašiť. Cieľom, prečo o tom chcem rozprávať, je to, že je niekedy možno potrebné sa trošku zastaviť a zamyslieť sa nad tým, ako sa presne my staráme každý deň o to svoje telo, pretože nič není problém, pokiaľ sa to netýka nás. Ano? To znamená, ja som takisto takýmto spôsobom žil, pokiaľ ma nič neboli,
tak ruka hore, bavíme sa, žijeme, veď prečo nie? No ale keď prídu tie problémy, tak už potom človek sa na to pozerá nejakým spôsobom inak. A tá myšlienka, ktorú chcem vlastne týmto povedať, je to, že tá prevencia je oveľa dôležitejšia ako tá samotná liečba. Viete, dá sa povedať, skoro každý deň stretávam s rôznymi pacientami, alebo teda aj s lekármi, s ktorými spolupracujem, ktorí diagnostikujú dosť vážne ochorenia tým ľuďom na dennej báze a nie sú to ľahké situácie a môžem vám povedať celkom zodpovedne, že jednak určite aj vy poznáte takýchto ľudí vo svojom okolí, ale faktom je to, že pokiaľ už takéto niečo sa stane, tak väčšinou je to beh na dlhú trať. Áno, málo kedy sa to podarí vyriešiť z večera do rána. Takže práve preto je to slovičko prevencia oveľa dôležitejšia. Poďme sa teda pobaviť o tých produktoch, že prečo by sme to mali užívať, alebo o čom sa vlastne bavíme. Rozoberieme si dneska 3 také za mňa najdôležitejšie produkty. Prvý je alfa omega pH balance. Prečo sa chcem rozprávať o tomto produkte, alebo prečo vlastne tento produkt vznikol? Ja by som jedným slovom pri tomto produkte povedal, že štarter. O čo sa jedná? No, ukazuje sa, že väčšina ľudí, je to konkrétne 8 alebo 9 ľudí z 10, je dneska prekyslených a zaujímavé je to, že o tom ani nevedia. Áno, to znamená, ja ako človek mám možnosť si toto prekyslenie zmerať, či už z moču alebo z krvi. Faktom je to, že väčšinou to ľudí nerobí. A druhá vec je prekyslenie v klboch alebo v svaloch, v tkanivách, čo si už teda úplne zmerať neviem. Ale zistíte to veľmi jednoducho, prejavuje sa to rôznymi opuchmi, bolestiami klbov, dokonca je z toho taká diagnoza, že dna sa to volá. U nás sa tomu hovorí, že choroba bohatých ľudí, pretože väčšinou tie príčiny sú najviac zo stravy alebo všeobecne zo životného štýlu a takisto stres tomu úplne nepomáha, ale asi nehovoríme nič nové. No, ide o to, že produkt pH Balance obsahuje 4 prírodné zložky, nie je tam žiadna chémia a slúži prioritne na vyriešenie tej acidobázy alebo toho prostredia prekysleného v tom našom organizme. To znamená, užíva sa toto jedno balenie na 1 mesiac, užíva sa jedna tobolka ráno, jedna večer, takže 2-krát denne a v priebehu 1 mesiaca to úplne vyrieši tú acidobázu v tom tele. Čo to znamená? Pokiaľ vyriešime to prekyslenie, tak to telo funguje oveľa lepšie reaguje. To znamená, že čokoľvek vypijem, zjem alebo užijem, tak má oveľa väčšiu vstrebateľnosť a pridanú hodnotu aj tú účinnosť, to sa lepšie zabuduje. Bude sa človek cítiť oveľa lepšie, ale hlavne to zbaví takmer všetkých, na 100% nefunguje nič, ale to percento je veľmi vysoké, takmer všetkých zápalových procesov v tele, o ktorých väčšina ľudí ani netuší, že má hlavne v čreve. Áno? Toto je veľmi podstatná informácia, pretože môžete si dohľadať, sú napríklad na YouTube videá, kedy človek zje mäso, akékoľvek, tým nechcem nič proti mäsu hovoriť, ja takisto ho konzumujem, ale keď zjete mäso, do 5 minút máte zápal v cieve. A teraz ide o to, že kto je aký jedinec. No, u niekoho sa to môže prejaviť o týždeň, u niekoho sa to môže prejaviť o 20 rokov. Takže otázka ani není, či sa to prejaví, ale otázka je, že kedy sa to prejaví. To, či sa to prejaví, je dané a nemenné. Áno? Takže pokiaľ nezmením životosprávu, nevyrieším pohyb, nevyrieším stravu a nebudem to hlavne dodržiavať, tak je ideálne ten pH balance užívať na pravidelnej báze. Výsledkom bude to, že cítim sa lepšie, mám výrazne menej zápalových procesov. Napríklad máme výbornú skúsenosť, a na to ani nebol určený ten produkt, je veľa žien, ktoré trpia migrénami hlavy. Možno ste sa s tým niekto stretli, alebo možno máte sami s tým problém. A je zaujímavé, že práve tento produkt
to veľmi výrazným spôsobom ovplyvnia. No to znamená, že tie migrény buď sa úplne vytratia, alebo výrazným spôsobom proste sa zredukujú. Je to tým, že migréna je v podstate, dá sa povedať, zápal v cievi mozgu, takže tým, že to znižujete zápaly alebo vyrieši toto prekyslenie, tak práve to vysvetľuje, prečo to má taký výrazný vplyv aj na takéto problémy. A tá veľmi podstatná informácia je vlastne tá, že telo, keď nie je prekyslené, tak nemôžete dostať kvázi onkoproblém. Áno, takže toto je veľmi zásadná informácia a takisto z hľadiska prevencie veľmi dôležité. Takže toľko k produktu pH Balance. Ako sme povedali, je to štarter, to znamená, veľmi úzko to súvisí s produktom Alpha Omega Box. Vysvetlím prečo a vysvetlím takisto aj tie súvislosti. No, Alpha Omega Box je produkt, ktorý predávame od začiatku založenia Alagenexu. Prešlo tým radovo tisíce ľudí, takže vieme porovnať tie výsledky, tú spokojnosť a čo to vlastne všetko dokáže. Alpha Omega Box sa užíva 90 dní, alebo teda 3 mesiace. A zásadná vec, prečo je vôbec dôležité sa o tom baviť, je znova to slovíčko prevencia. Keď sme debatovali veľakrát s pánom doktorom Pleisnerom, tak som sa snažil nájsť riešenie, že čo by to tak väčšine ľudí pomohlo, aby to reálne aj fungovalo, aby to tí ľudia jednak aj pocítili a videli na nejakom výsledku, pretože keď si zoberieme nejaké štatistiky celosvetové, tak sa ukazuje, že takmer 90% ľudí, čo je normálne, že vysoké percento, sa správa k sebe ako ku kontajneru. Áno, to znamená, že proste pokiaľ nemajú problém, tak nič neriešia, alebo určite nie nejakým spôsobom striktne. Alpha Omega Box sa skladá z dvoch častí. Jedna časť je balenie alfa, druhé je omega. Čo to znamená? Alfa sú aminokyseliny, ktoré sa začínajú užívať prvých 15 dní a cieľom tohto je to, že jednak doplnia do tela kompletne tie aminokyseliny, ktoré to telo potrebuje, aby vlastne mohlo vôbec fungovať a dodajú mu energiu, to znamená zbavujú takého ako keby vnútorného stresu alebo napätia, pretože ten stres je, dá sa povedať, spoločným menovateľom veľa problémov, či už vo vzťahu, alebo so zdravím, alebo kdekoľvek. No a následne po tých 15 dňoch sa užíva omega a omega obsahuje paket vecí, ktoré majú schopnosť spúšťať tie regeneračné procesy. Prečo je to dôležité? Ja som spomínal pred chvíľočkou toho pána doktora Pleisnera, ktorý vtedy vysvetľoval, ako funguje tá imunita. Vysvetľoval, že máme také niečo v tele, ako je brzlík, thymus, alebo teda detskú žľazu, ktorá funguje takým spôsobom, že keď sa narodíme, tak sa tá imunita začína budovať. Áno, asi nehovoríme nič nové, každý to pozná. No a pokiaľ sa dostaneme do určitého veku, zhruba do tých 35-40 rokov, tak tá imunita sa buduje. Zhruba v tých 40 rokoch nášho života sa tá detská žľaza obalí ako keby tukom, to znamená takmer na 100% stráca účinnosť. To znamená, že po tej 40-ke tá imunita a to zdravie nejakým spôsobom musíme už riešiť my. Áno, dá sa povedať, že do tých 30-40 rokov sa o nás stará príroda. Nechcem tým povedať, že môžeme umplovať úplne to telo, ale v princípe asi aj áno. Ale po tomto veku už záleží vyslovene na nás, čo sa bude vyvíjať ďalej. To znamená, pokiaľ chceme žiť do vysokého veku v nejakej kondícii, pretože za mňa je normálne sa cítiť dobre a normálne fungovať, tak asi je podmienkou, že musím tomu telu venovať nejakú tú pozornosť. Áno, proste bez toho to bohužiaľ jednoducho nepôjde. Takže ľudia, ktorí majú od tých 30-35 rokov, je ideálne, aby ten box užívali raz ročne z hľadiska prevencie. Áno. Tí, ktorí majú zdravotné problémy, napríklad typu chronické,
tak je ideálne, aby ten box užívali možno 2 až 3 po sebe. A je to z dôvodu toho, aby tá bunka alebo ten metabolizmus tej bunky mohol dlhodobo fungovať správne. Takže toto je veľmi dôležité. Tie skúsenosti s tým boxom sú pozoruhodné. Veľa ľudí sa napríklad pýta, že čo môžem cítiť a tak ďalej. Je potrebné si povedať aj to B. To znamená, keď začnem užívať ten box, v princípe nemusím cítiť nič, áno. Ale väčšina ľudí popisuje, že sa dejú rôzne zmeny, áno, ktorým možno ani neprikladám tak váhu. Ale uvediem príklad. Pokiaľ niekto má problém s alergiou, tak sa môže stať, že tá alergia sa násobne zhorší. Môže to trvať 3-4 dní, to telo sa nejakým spôsobom prečistí a zmizne to, áno. Alebo môže sa stať, že mal som niekedy dávno v minulosti nejaký problém s čímkoľvek a ten problém, keď sa začne riešiť, tak vždy sa môže o niečo zhoršiť. Toto je dôležité vedieť, aby sa človek nezlakol, ale vie, že tým pádom sa niečo v tom tele deje, pretože vždy, keď mám akúkoľvek diagnózu, ktorá sa začne zlepšovať, tak ten stav sa vždy na začiatku zhorší. Je to normálny, prirodzený proces, len je potrebné o tom vedieť. Takže tie výsledky sú obdivuhodné a to, čo to odlišuje, za mňa je toto asi najdôležitejšie, pretože dneska, keď si pozriem ten trh, tak sú tu desiatky tisíc firiem, ktoré majú rôzne produkty, čo vás napadne, ale to, čo nás výrazne odlišuje od väčšiny, nehovorím od všetkých, od väčšiny tých produktov, je tá účinnosť. Uvediem príklad, ako to myslím. Predstavme si, že zoberiem teraz 10 ľudí, ktorí majú napríklad problémy s alergiou akoukoľvek. Áno, to znamená alergia na prach, povedzme laktózna intolerancia, to znamená majú problém s mliečnými vecami, prípadne celiakia a podobne. A zoberiem produkt, poviem príklad aloe vera. Áno, uvádzam to vyslovené preto, lebo to každý pozná, nie že by som proti aloe vera niečo mal, sám som to užíval. No ale k pointe, áno, to znamená, títo 10 ľudia, ktorí majú ten problém zdravotný s alergiou, začnú užívať v akejkoľvek forme produkt aloe vera. No tak výsledok bude taký, že niekomu niečo pomôže viac, niekomu pomôže menej, niekomu to nespraví nič. Výrazný rozdiel samozrejme ovplyvní to, čomu verím, áno, ale výsledok bude takýto. Keď zoberiem týchto istých 10 ľudí a dám im užívať pri týchto problémoch Alpha Omega Box, tak 8 ľudí z 10 proste tie problémy už v priebehu 3 mesiacov jednoducho zmiznú. Taká je skúsenosť s užívaním Alpha Omega Boxu. To znamená, je to veľmi dôležité a je veľmi dôležité, čo v tom tele sa všetko deje, aby sme sa vyhli tým zdravotným problémom. Takže toľko k tomu boxu. Produkt, ktorý vyslovene súvisí s Alpha Omega Boxom, je Alpha Omega Energy, tak to nejako vyzerá. A je veľmi podstatný a dôležitý pre bunkovú výživu. To znamená, to, čo sme si hovorili, tá bunka je asi veľmi dôležitá, to každý tomu rozumie. A jedna vec je to, aby fungovala správne. Na to, aby fungovala správne, potrebuje splňať nejaké parametre, ako je napríklad nejaké napätie. A jeden z tých parametrov, asi veľmi dôležitých, je práve tá výživa. No, k tej bunke v nejakých intervaloch prichádza plazma, ktorá vlastne prináša tú výživu. A tá bunka musí byť vyživovaná, aby mohla fungovať. Áno, je to také niečo, predstavte si, ako máte auto, no tak keď tam nenatankujete benzín, nevymeníte olej a tak ďalej, proste to auto jednoducho nepôjde. Hotovo. No, to znamená, Energy obsahuje paket vecí, ktoré do tej bunky patria, má viac ako 95% vstrebateľnosť, čo je veľmi podstatné, ale hlavne tú bunku vyživí tak, aby mohla fungovať správne. To znamená, Alpha Omega Box užívam z hľadiska prevencie 90 dní, alebo teda 3 mesiace. A ďalšie obdobie užívam na dennej báze Alpha Omega Energy. Užíva sa to 2 ráno, 2 večer. Pokiaľ niekto má nejaký problém alebo niečo na neho ide, môže si to dať aj 2-3 krát denne. Bude sa cítiť ten človek lepšie
výsledkom bude to, že tá bunka bude mať energiu, tým pádom ju budete mať aj vy. A veľmi podstatná vec je tá, že aj v prípade nejakých chorôb sú tie následky oveľa miernejšie, oveľa rýchlejšie sa ten človek zotaví. Samozrejme pri nejakom dlhodobejšom užívaní, áno, aby teda bolo v tom jasno, pokiaľ užijem 2 tobolky, tak nemôžem čakať, že teraz nič sa ma nedotkne a úplne som zdravý. Áno, takže tu je veľmi dôležité to dlhodobé užívanie, pretože tie látky chvíľu trvajú, kým sa do toho tela zabudujú a doplníte to, čo ste možno x rokov predtým zanedbávali. Takže toľko k Alpha Omega Energy. Máme tu na technológiu Ajtovi. Ja by som k tomu ešte povedal, tí, ktorí nemáte tú skúsenosť, tak prečo vlastne táto technológia tu je a prečo by sme sa mali o nej baviť. No. Myslím si, že ten názov, že nehadajte a skenujte, je veľmi výstižný, pretože tie produkty, ktoré máme, tak sú naozaj funkčné, len je tu taký malý hačík. Ano, to znamená, že ja nikomu do hlavy nevidím a pokiaľ sa ja s niekým stretnem a máme sa baviť o nejakom zdraví alebo nejakomu tomu človeku pomôcť, tak potrebujete mať znalosti, či už z medicíny, z fyzioterapeutických znalostí. Proste musíte byť chodiaca encyklopédia, aby ste vedeli tomu človeku pomôcť, poradiť, alebo vôbec sa baviť o tom danom zdravotnom probléme. Táto technológia Ajtovi je úžasná v tom, že nepotrebujete tie vedomosti mať vy. Ako to funguje? Vyvinuli to Američania, vyvíjalo sa to okolo 50-60 rokov, má to FDA, má to patent a tak ďalej. A ten skener, ktorý tam vidíte, chytíte do ruky a za pol minúty máte výsledok. On funguje na základe galvanické odozvy pokožky, to znamená, chytím to do ruky, on za pol minúty zmerá frekvenčne 270 bodov v tom tele a vie správne a veľmi presne vyhodnotiť, ktoré tie oblasti sú v danom čase poškodené. A obsahuje knižnice, kde sú nahraté produkty Alpha Omega zdravia, to znamená, každý ten produkt má nejakú tú zložku, ktorá je zmeraná frekvenčne, vibračne a tak ďalej. A tam, kde je najväčšia odozva, tak vám odporúči v zozname a v postupnosti tie produkty. Dôležité sú tie prvé 3, ktoré keď ten človek bude tých 4 až 6 týždňov užívať, tak tie poškodené oblasti sa vrátia späť do rovnováhy. Podotýkam, že nemusia tie oblasti sa úplne prejavovať ešte v tom danom čase na fyzickej úrovni, ale môžete to aj odignorovať, ale pokiaľ to odignorujete, tak je len otázka času, pokiaľ sa to ešte neprejavuje, že sa to prejaví. Takže je to úžasný nástroj v tom, že tie produkty sú funkčné, sú presné, pretože ja keď si dneska čokoľvek kúpim a čokoľvek užijem, ja nemám odkiaľ vedieť, či to, čo užijem, je pre mňa prínos, alebo je to úplne zbytočné užívať. Takže tí, ktorí nemáte túto skúsenosť, obráťte sa na tých ľudí, ktorí ten prístroj majú, po prípade, ktorí vás sem pozvali, viete si dohodnúť s nimi stretnutie, viete sa zmerať a keď už niečo mám užívať, tak aby som užíval veci, ktoré sú pre to telo jednoducho prínos. No, verím, že teda je to zrozumiteľné. Ja by som ešte sa chcel vrátiť trošku k jednému produktu, o ktorom sme nerozprávali. Je to v podstate novinka, ktorá sa ešte len bude uvádzať na trh. A je to ústna voda s probiotikami a s peptidom. No, ja som už minulý týždeň o tom trošku rozprával, že takéto niečo existuje, alebo teda sa dokončilo a dá sa to na trh. Možno ja o tom poviem viac samozrejme na tej akadémii, to znamená, že máme o chvíľočku víkendovú akadémiu v Znojme. Tí, ktorí ešte teda zvažujú, tak týmto vás samozrejme aj pozývam, pretože tam sa tie veci rozoberajú vždy dopodrobna. Dozviete sa tam aj informácie, ktoré bežne sa nedozviete, alebo určite nie v časovom predstihu. O čo sa jedná? No, ústna dutina
ako taká je to v podstate nejaký ekosystém alebo dynamický ekosystém a každá tá nerovnováha v tej ústnej dutine vedie v podstate k porušeniu zdravej mikroflóry. Áno, to znamená nežiaduce baktérie, ktoré pôsobia v ústnej dutine, ako sú napríklad rôzne streptokoky alebo mikroorganizmy, či už kandidové alebo rôzne kvasinkové infekcie, tak jednoducho toto všetko spôsobuje periodentálne ochorenie. Áno. To znamená, že tieto perorálne probiotické kmene, ktoré sme použili do tej ústnej vody, môžu byť, dá sa povedať, takou prvou obrannou líniou práve proti týmto agresívnym baktériám alebo chrípkovým vírusom alebo rôznym týmto kvasinkám. Čo s tým dosiahneme? No, aplikácia týchto orálnych probiotík výrazným spôsobom pomáha alebo napomáha, dá sa povedať, redukcii tlaku ústnej dutine. Tým pádom zlepšuje ústnu mikroflóru, a to znamená tým, že znižuje ten nežiaducí zápach a napomáha zvládať rôzne príznaky zápalu ďasna. No, pretože zápal ústnej dutiny je spôsobený viac menej zápalom ďasien. Takže toto je veľmi dôležité a ten človek si to výrazným spôsobom všimne, jednak už keď máte príznaky alebo má ten problém, alebo ideálne je to používať tie probiotika preventívne. Rozhodujúcim faktorom na to, aby sa udržala tá zdravá mikroflóra, tak rozhodujúcim faktorom je pH v ústnej dutine. Áno, to znamená, že predpokladá sa viacej rôznych mechanizmov účinku. Áno, to znamená, že priama interakcia s tými patogénmi, tým pádom sa zabráni kolonizácii v tej ústnej dutine a následné vytvorenie toho orálneho biofilmu tou syntézou antibakteriálnych činidiel. No, to znamená, že príde alebo nastáva zmena adhézie, čím sa zabraňuje tej agregácii a kolonizácii patogénov v tých orálnych tkanivách. Ano? Takže výsledkom bude rovnováha toho ekosystému. To znamená, nebudete mať zápach, budete mať správnu farbu toho jazyka a tak ďalej. To znamená, tá zdravá mikroflóra sa v ústnej dutine dosiahne, ak nedochádza k tej fermentácii tých cukrov, ano, a to teda zníženiu pH a tým pádom chránime, ano, alebo výsledkom, prečo by sme to mali používať, je to, že výrazným spôsobom sa tak chráni zubná sklovina, ktorá v podstate sa neničí a tieto ústne probiotika vytvárajú taký ten zdravý biofilm a tým pádom nedochádza k rôznemu obmedzeniu alebo tvorby rôznych produktov patogénnymi baktériami. Ano? Takže toto je veľmi dôležité, tie probiotika a teraz si predstavte, že týmto probiotikám sme pridali vlastne ten dipeptid alaptid. Takže tie účinky sme si už povedali, je to asi prvý produkt vôbec vo svete, kde existuje ústna voda probiotická s peptidom alebo s dipeptidom. Takže je to výnimočná vec a myslím si, že každý by to mal nejakým spôsobom používať, či už z prevencie alebo pri riešení rôznych tých problémov, ale povieme si o tom viac na akadémii. Môžeme ísť teda ďalej. No, v podstate sme na konci prezentácie, takže